Volám sa Lukáš Pavlásek a som herec. Poznáte ma z rodinných prípadov? Už sem nechoďte. Kde parkujete? Alebo ako Lepiča. Chcete vidieť môj nový byt? All exkluzíve. Tuším, ťa nejako moc platím. Viete, kto šetrí? No, neotočíme to, radšej, ha? Keď máte mňa, na čo by ste si volali strechárov? Ja vám to nejak prilepím. Radím ti. Oh! A niektorí z vás aj z divadla. Počúvaj, ty ako vie, s kým sa rozprávaš? Dobre. Belča. Môj taťka je z Popšanu. Radšej spadám. Novi zlodeji. Prepáč mi to, koncovôčka, prosím ťa. Nestane. Kľúče slov, podľa účesu súdia nás. Janči Puska! Tiki, fakt tiki, šefe! A jasne, Konor! Zmužnil a zosilnil. Parádnejšie. Ruďko, na čase, že si sa nám vrátil. Vaše gazdovstvo už potrebuje riadneho chlapa. No, ak sa ešte vôbec dá tá krivá chalupa a zablatený dvor nazvať gazdovstvom. Náš dom i statok bol predsa vždy obriadený. Á, Ďurko, všetko sa mení. Aj doba, aj ľudia. Veľa sa tu za ten čas, čo si tu nebol, zmenil. Po vojnách treba byť vždy na tej správnej barikáde. No, a hlavne po vojne na tej správnej strane. Tak, Aha, tak. lenže ktorá to je? Ha? Kto to vie? Tak tomu najvyššiemu, tam hore. Presne. Je tam, v hore. Ale ako to vie? Ďuro, je tam v hore, povyše storočného duba pod skalou, len ho treba odtiaľto, Ďuro, vytiahnuť. Žiaden chlap z dediny by tou skalou ani nepohol. Anička, nože mu daj ešte trochu vydýchnuť. No. A upokoj svoju užialenú dušu. Ja, Ďurko, veľké veci sa stali, to ja... Ale najväčšou udalosťou v celej dedine je, že keď si Objavil som Ale choď, Cvergel, kde by sa v našom chotári našiel poklad a kto by ho tu aj zakopal? Veď tu nie je to zbojníkov. Čo? Zbojníci? Poklad! A ja som to vedela. No, a teraz o tom vie celá dedina. Ale ako vieš, že je tam zakopaný poklad? Veď takých skál je tam naváľaných. Poď so mnou. Čo je tu napísané? Kto túto skalu preobráti, nespraví to nadarmo. To sú bandúri, teba hľadajú, prosím, uteč. To zradný Cvergel, to on ich nahuckal. Anička, vrátim sa. Kedy? Keď bude iný svet. To sa nikdy nestane, svet sa nezmení. Tak ho zmením ja. Ušiel vám pred nosom. V dedine za to je ten najvyšší trest. Au! Omámil ma. Nasľuboval mi, že mi ukáže poklad, ktorý tu zbojníci ukryli. Tam si ženy mastia svoje šišky. Ako vidíte, páni, všetko je pripravené na ctenú návštevu vášho hostia. Tu vás nebude nikto vyrušovať. Ale takú výplatu by som nerád odnesol na chrbce. No. Chápem. Teda rozumiem. Rozumiem. No, to som rád. Pro istotu po 2 ráze. Slobodno. Nech sa páči, panstvo. Ráčte. Pokúšaš o súd. Súd, milostivá pani, ja vám z jedného súdka nalejem toho najlepšieho tramínčeku. No a ešte k nemu niečo podzub, nie? A hneď to bude, hneď to bude. Drahý môj, to víno má farbu krvi. A tak to má byť? Veď krv je život.
Ja lenže keď krv vyteká zo žil, tak človečik do žila. Pozrime, že v tejto dedine majú krčmára básnika. Nože nám ešte niečo zabásni, ty poeta. Ja? Ale kdeže? Kdeže? To len taká hlúpa slinka mi na jazyk jeden malý veršík priniesla. Ale dobre, keď inak nedáte, možno by som dačo skúsil. Tam, na tom hornom konci, dneska u Cvergeľa, nie je husto, nie je hostí veľa. Dvaja v kúte a pri stole tiež len dvaja. Driečný mladík spolu s devou nám čosi taja. Prišli sem k nám tajne po zotmení, čírou láskou sú len ozbrojení. Výborne, krčmárko. Naozaj si pohotový rímovník. Ale veď to bola správa. Šifra predrába, spoznal Ja nás. viem. Počkaj. Teraz ti na oplátku ja niečo zabásnim. Áno, a teraz pozor, šéfka, pozor. A tí finančníci mu majú doniesť nejaké peniaze. Peniaze? Aké peniaze? No, sú to vraj nejakí investori, ktorí chcú financovať. Drahá.